Tak vidíte, na tejto parcele sme začali včera žatvu, dneska pokračujeme ňou. Čo sa týka parametrov, tých pšeníc zatiaľ vyzerajú veľmi nádejne, čo sa týka kvality. Úrodový potenciál je tu využívaný teraz oveľa lepšie ako minulé roky. Oproti minulému roku očakávame zvýšenie úrody zhruba 10-15% v prípade pšeníc, u jačmeňov ešte výraznejšie a repky v tomto roku boli skutočne výnimočné. Keď sú niekedy medzi novinármi ironické poznámky na také výjazdy, ja si myslím, že všetci poľnohospodári, ktorí si tu stojíme, si ceníme, že premiér má záujem spoznať výsledky slovenských poľnohospodárov, spoznať aj úspechy a vedieť o probléme. Ja si myslím, že každej normálnej krajine to takto funguje a vôbec sa za to nehambíme. Inak sme podnik, som už raz spomenul, do 6-7 tisíc hektárov, takže sme dosť veľkým producentom aj obilovín a všetkých zrnín vlastne v rámci štruktúry osevu. Čo sa týka priemeru úrodcu, zhruba o 10% lepšie ako v minulom roku. Predpokladáme, že minimálne tých 10-15% bude priemerná úroda lepšia u pšeníc všeobecne a u tých jarných jačmeňov ešte výraznejšie. Máme tu 750 kráv a 2200 hovädzia dobytka pospolu. Aj sme asi, keď dobre viem, najväčšími chovateľmi slovenský majiteľ ošípaných na Slovensku so 750 prasnicami a 11 000 ošípanými chove. Ja som sa stretol veľakrát s politikmi na Slovensku, ktorí povedali, že každá potravina sa dá lacno doviesť. To je pravda, len niekto tú potravinu musí zaplatiť. A po druhé, Slovensko nemôže byť krajina, ktorá bude iba plná golfových ihrisk, ale Slovensko krajina, ktorá má svoju poľnohospodársku tradíciu. My sme teraz v situácii, kedy sme spokojní s tým, že tá miera inflácie je veľmi nízka, čiže nespôsobuje tlak na rast cien potravín. A ani toto by teda nemalo v žiadnom prípade pôsobiť negatívne, naopak. Pozitívne len poznáme našich výrobcov. Keď si uvedomíme, že ja neviem, cena obilia na jednom pečive je teda predstavuje asi 10% z ceny toho pečiva, tak tie ostatné položky sú nie pod vašou kontrolou, ani nie pod našou kontrolou. Treba povedať, že tento rok žatva začala o čosi skôr. Je to vďaka počasiu. Začali sme už v 24. týždni, ale samozrejme počasie potom prišlo trošku nepriaznivé, prišli zrážky, tak tá žatva sa samozrejme tým pádom posunula. Takže sme momentálne v počiatočnom štádiu žatvy. Čo sa týka repky, máme zhruba pozberaných 27 tisíc hektárov, čo predstavuje nejaký 23% ploch. A čo sa týka hustosiatých obilovín, tam sme doslova na začiatku, tam máme pozberaných zhruba 20 tisíc hektárov a je to v celkovej výmery zhruba 5%. Čo sa týka hektárových výnosov, je ťažko hodnotiť. Ono to staré rolnícke pravidlo hovorí, že najlepšie hovoriť o žatve po žatve, keď už je obilie v sýpkách, v skladoch. Takže sme na začiatku. Tie odhady hovoria, že mohlo by to byť o čosi lepšie, ako tomu bolo minulý rok. My pokračujeme v tých materiáloch koncepčných, aby sme to nastavili až do toho finále ďalej. Za chvíľu vám predstavíme rozvoj potravinárstva, lebo prvovýroba bez potravinárstva nejde. Predpokladám, že po prázdninách sa stretneme znovu po celom území Slovenska za spolupráci SPPK a budeme diskutovať na tému potravín hydromeliorácie. Ešte jedna informácia. My potrebujeme ďalej zvyšovať zamestnanosť, potrebujeme dostávať nových ľudí do poľnohospodárskych činností. Máme veľa absolventov stredných a vysokých škôl, ktorí si nevedia nájsť zamestnanie v odbore, ktorý vyštudovali. Pripravujeme koncepciu pre začatie mladých poľnohospodárov a malých rodinných fariem, kde predpokladáme, že by mohlo vzniknúť zhruba 1000 mladých poľnohospodárov. K tomu bude potrebná aj pôda, ale máme pripravené riešenie, ktoré by bolo veľmi citlivé voči existujúcim poľnohospodárskym podnikom, ale zároveň by nám umožnilo vytvoriť 1000 nových takýchto subjektov v najbližších rokoch. Pápi, nech sa páči, ste spokojní s ministrom, to ma zaujíma najviac. Teraz zmeny. To je najlepšie vysvedčenie pre teba. To bolo najlepšia otázka pred vedie.